Já si myslím, že dnes diváci viděli dobrý zápas. Už je pravidlom Trnave, že úvodné minuty patria domácím. Dnes sice nebol z ich strany taký veľký tlak, predsa to počasie robilo svoje, ale od tej 15. minúty preberali iniciatívu. My sme dnes prišli s defenzívnou taktikou hrať zodpovedne vzadu, zúsťovať priestor, hrať na rýchle protiútoky, čo si myslím, že sa nám aj darilo. Bohužiaľ, v tej finálnej fáze sme zlyhali. V tom prvom polčase mali sme 2-3 dobré situácie, kde sme mohli zakončiť situáciu gólom. Bohužiaľ, sme nedali. Takisto domáci mali tam jednu, dve tutovky, hlavne po tej našej pravej strane. Tie centre, dokázali sme to ustať. Ten druhý polčas bolo vidieť, že hráčom ubúdajú síly. Hoci viac hry mali domáci, ale v závere ste vedeli, že tie dve situácie, tie breakové, jedna síce po štandardnej situácii, ale hlavne tá Dudová mohla skončiť v brane. Ja si myslím, že ten zápas skončil remizou a my odchádzame domov spokojní. Ďakujem pekne. Domáci tréner, ako sa páči, Juraj Hrabík. Dobrý deň. Tak, chlapci chceli veľmi vyhrať dneska zase, ale samozrejme, že potom po tej, ja by som povedal, veľmi dobrej hre smerom dopredu na Myjave, ale potom debakli, sme si nejaké veci prehodnotili. Myslím si, že samozrejme v tomto veľkom teple, čo sa týka disciplíny, taktické disciplíny, všetko splnili, pretože tam Java nás trestala z každého breaku. Vedeli sme, že Košice budú hrať zatvorení a budú hrať na breaky. Minulé sezóne vyhrali myslím 5-krát vonku. Videl som ich hrať veľakrát po breakových situáciách. Majú veľmi šikovných futbalistov, hlavne mladý Bukata, čiže museli sme byť v strehu. Dali sme hrať grabež a defenzívny štít. Ja som chlapcom hovoril, že sme boli trpezliví, že gol dáme. Bohužiaľ, tam sme vynechali obrovské šance prvý polčas, keby sme dali gól, ale na keby sa nehrá. Takže aj tá hra naša nebola taká do presingu, pretože super bol zatiahnutý. Dávali sme si veľký pozor. Sice sme gól nedostali, ale ani sme nedali, ale musíme zobrať aj bod, pretože ja nemám nikomu čo vyčítať. Chlapci odozdali všetko v tých 38 stupňoch. O pol šieste hrať, takže to myslím si, že na futbal to by sa vôbec nemalo hrať a veľmi ťažko sa hrá mužstvu, ktoré hrá doplných prakticky celý zápas, musí byť aktívne, puls sa musí rýchlo vracať, takže to je, kto hrá futbal, to je strašne ťažké a jednoducho počet rohov, počet striel, to dneska nehrá vo futbale rolu, ale teda jednoducho Košice prišli s takou taktikou a my sme sa s tým museli boriť, bohužiaľ nedali sme gól, takže musíme byť aj s bodom spokojní. My budujeme herný prejav mužstva, máme 12 nových hráčov, 16 nám odišlo, čiže aj trnavský fanúšik musí byť trpezlivý. Ďakujem, že prišli na futbal a samozrejme, my vieme, kde nás topánky tlačia, vieme, čo do budúcna, koho by sme ešte, alebo ktoré posty by sme chceli posilniť, pretože chýba nám veľa flekov, ešte nejakých veľa postov doplniť. Ďakujem pekne, vaše otázky. Sa mohli brankárskému postu, a potom sme sa rozhodli pre Mira Filipka. Ako to bolo rozhodovanie v tomto týme? Tak, to bolo jednoduché rozhodovanie, pretože Rusov je mladý brankár, je reprezentant 21 rokov a jednoducho tam on má nárok na slabší výkon, ale zvážili sme po psychické stránke, má nejaké menšie problémy, ktoré by som nechcel rozvážať, takže no, dali chytať dneska druhú lígu, dôležité, že chytá, prakticky je to kvalitná súťaž, takže tí brankári budú rotovať, chytajú a to je dôležité. Máme dve mužstva, jedno v Corgonlige, jedno v prvej lige. Na ten počet hráčov je to strašne ťažké, verte tomu. Dneska som mal nejakých hráčov možno polozranených, ale jednoducho takú cestu sme sa vydali a to musíme robiť. Mikovič mal po zápase tu nejaký odklad Vladovič, že striedali svoje prezranenie? Mikovič mal už od zápasu v Senici, má natiahnuté väzy, dneska znova tam s Tofilovským v tom súboji sa mu to vyvrtlo, prakticky nemohol pokračovať, už na počas mi hovoril, tak som musel striedať. To bol myslím si aj zlom v zápase, pretože Miki je výborný, čiperný, tam nám to chýbalo. Hre smerom dopredu, ale bohužiaľ tam dneska tie striedania. Iné východisko sme nemali, jednoducho nebolo to tí striedajúci hráči to, čo sme od nich očakávali. Ďakujem, sú ešte otázky?
Ak nie, ďakujem za účasť. Dovidenia.